Thank you.
Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca i od nášho Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, slovo Božie pre posilnenie našej viery čítame v 78. žalme od 1. verša. Naslúchaj, ľud môj, môjmu naučeniu. Nakloň si uši k rečiam mojich úst. Otvoriť chcem ústa k podobenstvu pradávnych časov, vyrozprávať deje, ktoré sme počuli a známe, a naši otcovia nám o nich rozprávali. Nezatajíme ich pred synmi a rozpovieme ich budúcemu pokoleniu Hospodinove slávne skutky a jeho silu, aj divy, ktoré urobil. Postavil v Jákobovi svedectvo, ustanovil zákon v Izraeli, o ktorom našim otcom prikázal, aby ho hlásali svojim synom. Aby vedelo o tom i budúce pokolenie, synovia, čo sa narodia, nech rozpovedia svojim synom, aby v Bohu skladali svoju nádej, na skutky Božie nezabúdali, lež ostrihali jeho prikázania. Blahoslavení sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo i zachovajú ho vo svojich srdciach. Amen. Thank you.
Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, skláňame sa pred Tebou aj v tejto chvíli, keď sme sa zhromaždili tu v kostole v toto nedeľné ráno, aby sme ťa oslavovali, aby sme hľadali u Teba nádej, svoju pomoc. Chceme ťa poprosiť o Tvoju blízkosť, o Tvoje požehnanie, o Tvoju pomoc. Chceme ťa poprosiť, aby si nám bol milostivý, aby si nám odpustil naše previnenia a požehnal zvesť svojho slova na našich srdciach. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom nášho dnešného kázania, je napísané v druhom liste apoštola Pavla Timoteovi v prvej kapitole od 3. verša takto. Ďakujem Bohu, ktorému s čistým svedomím slúžim v šľapajách predkov. Keď sa neprestajne rozpomínam na teba, v modlitbách, vo dne aj v noci, a pripomínajúci tvoje slzy, túžim ťa uzrieť, aby si bol naplnený radosťou, upomenutý súc na tvoju nepokryteckú vieru, ktorá prebývala najprv v tvojej starej matke Lojde, v tvojej matke Eunike, ale presvedčený som, že aj v tebe. Toľko je slov Písma svätého. Bratia a sestry, dnes máme druhú májovú nedeľu. A táto nedeľa je dňom matiek. Je to obľúbený sviatok spoločnosti, ale tento sviatok si vieme pripomenúť aj cirkvi. Božie slovo hovorí o veľmi dôležitej úlohe matiek. A máme niekoľko biblických príbehov, ktoré hovoria o tom, ako matka výrazne formovala vieru svojich detí. Takže pozrime sa aj teraz na taký jeden biblický príbeh a nechajme sa týmto príbehom povzbudiť. Tento príbeh je len veľmi krátky. Je len krátko spomenutý v Biblii. Je to vlastne len úvod listu apoštola Pavla Timoteovi. Keď ho chce povzbudiť v ťažkej situácii, v ťažkej chvíli, cirkev v tých časoch zažívala veľmi zlé obdobie, bola prenasledovaná a Timoteos patril medzi terče tohto prenasledovania.
Patril medzi blízkych spolupracovníkov apoštola Pavla a takýmto spôsobom sa vystavoval veľkému nebezpečenstvu. A pozrieme sa na to, ako ho apoštol povzbudzuje. Ďakujem Bohu, ktorému s čistým svedomím slúžim v šľapajách predkov, keď sa neprestajne rozpomínam na teba v modlitbách vo dne aj v noci a pripomínajúci tvoje slzy, túžim ťa uzrieť, aby som bol naplnený radosťou. Upomenutý súc na tvoju nepokryteckú vieru. Pripomína mu, že má vieru. Že má úprimnú vieru vo svojom srdci. A viera nám pomáha zniesť aj veľmi ťažké okolnosti. Veľmi ťažké situácie. Ale spomína tu aj vieru ešte niekoho iného. Upomenutý súc na tvoju nepokryteckú vieru, ktorá prebývala najprv v tvojej starej matke Lojde, v tvojej matke Eunike, ale presvedčený som, že aj v tebe. Takže spomína tu dve matky. Vieru dvoch matiek. Najprv sa spomína Lojda, stará matka. Aj dnes je to tak, že staré matky túžia potom, aby ich vnúčatá Pánu Bohu dôverovali. Modlia sa za svoje vnúčatá. Táto Lojda dokázala povzbudiť ku viere svoju dcéru Euniku. A potom Eunika aj s Lojdou dokázali povzbudiť vieru Timotea. Čiže Timoteos, keď rástol, tak mal taký dvojitý prísun takého povzbudenia, také dvojité povzbudenie ku viere. Aj od svojej matky, aj od svojej starej matky. A toto je veľmi dôležité. Dnešný sviatok si pripomína aj spoločnosť. Ale tam sa zdôrazňujú samozrejme hodnoty materinskej lásky, ktoré sa týkajú takého bežného života. Že matka sa o dieťa stará, aby malo čo jesť, aby malo čo piť, aby sa malo do čoho obliecť. Prejavuje mu lásku, podporu. A toto je zaiste veľmi dôležité. A či je človek veriaci alebo neveriaci, tak je správne, že si váži svoju matku. Je to jedno z Božích prikázaní. Cti otca svojho i matku svoju, aby si dlho žil na zemi, ktorú ti dáva Hospodin, tvoj Boh. Takže aj v spoločnosti je tento rozmer, ale v cirkvi je tu ešte jeden rozmer, že matka ešte niečo môže dať svojmu dieťaťu. A nemôže mu dať teda priamo vieru, lebo vieru dáva Hospodin. Viera je od Boha. Ale matka môže svojmu dieťaťu alebo svojmu vnúčaťu na tejto ceste viery pomôcť. Tieto dve mená, Lojda a Eunika, nie sú veľmi známe. Timoteos je omnoho známejší. Ale aj tieto dve ženy
majú podiel na jeho práci, na jeho službe. On zohral veľmi dôležitú úlohu, patril medzi najbližších spolupracovníkov apoštola Pavla. A takýmto spôsobom mu výrazne pomáhal. Apoštol Pavol chodil z mesta do mesta, ale Timoteo sa staral o tých, ktorí uverili. Ak by túto prácu nerobil, tie zbory mohli jednoducho zaniknúť. Ale na jeho požehnanej práci mali veľký podiel tieto dve ženy. Ich úprimná viera pomohla aj ich vnukovi a synovi. A keď apoštol Pavol prišiel do mesta, kde žili, tak Timoteos bol zrelý kresťan, dobre vychovaný, ktorého cirkev apoštolovi odporúčila, aby si ho zobral za svojho spolupracovníka. Tu si môžeme spomenúť aj na tie matky, ktoré už nie sú medzi nami. Na svoje matky, na svoje staré matky. Tá staršia generácia, ktorá už tu nie je medzi nami, prevažne vo veľkej miery tieto naše staré matky boli ženy veľkej viery, hlbokej zbožnosti. Ešte kde si sú odložené po nich vyšívky. Vyšívky s biblickými veršami. Spomíname si na ich vieru, na to, ako nás napomínali, ako nás pobadali k tomu, aby sme Pána Boha hľadali, Pánu Bohu dôverovali. V Biblii je zdôraznená myšlienka, že viera má byť zvestovaná tým ďalším pokoleniam. Keď chceme to najlepšie pre svoje deti a pre svoje vnúčatá, tak súčasť toho najlepšieho je aj to, aby Pánu Bohu dôverovali a spoliehali sa na Neho. Toto zdôrazňuje už starozákonný 78. žalm, ktorý sme čítali na začiatku. Naslúchaj, ľud môj, môjmu naučeniu. Nakloň si uši k rečiam mojich úst. Otvoriť chcem ústa k podobenstvu pradávnych časov, vyrozprávať deje, ktoré sme počuli a známe, a naši otcovia nám o nich rozprávali. Nezatajíme ich pred synmi, rozpovieme ich budúcemu pokoleniu Hospodinove slávne skutky a jeho silu aj divy, ktoré urobil. Postavil v Jakobovi svedectvo a ustanovil zákon v Izraeli, ktorom prikázal, aby ho hlásali svojim synom, aby vedelo o tom i budúce pokolenie. Čiže to bol Boží príkaz, aby rodičia hovorili o Bohu svojim synom. A to sa malo prenášať z pokolenia na pokolenie, aby vedelo o tom i budúce pokolenie, synovia, čo sa narodia, nech rozpovedia svojim synom, aby v Bohu skladali svoju nádej, na skutky Božie nezabudali, lež ostrihali jeho prikázania. A toto je veľmi dôležité, čo je cieľom tejto výchovy. Čo je cieľom toho, keď sa matka alebo stará matka namáha, snaží sa dieťa učiť tie základné biblické príbehy, pravdy, modlitby. Cieľom je, aby v Bohu skladali svoju nádej. Aby to dieťa, ten mladý človek, uveril v Hospodina, aby na skutky Božie nezabudal a aby sa snažil žiť podľa Božích prikázaní. Aby ostrihali
a zachovávali jeho prikázania. Takže to je taká veľmi dôležitá úloha. A kedysi v minulosti naozaj tie naše staré matky alebo prastaré matky mali takú hlbokú vieru. V dnešnej dobe je to už ťažšie nastupujúcej generácii nejako priblížiť Hospodina. Ale netreba to vzdávať. Treba sa vytrvalo modliť. A veriace ženy, veriace matky naozaj môžu urobiť veľmi veľa. Takže spomínajme v dnešný deň. Spomínajme na svoje matky, ktoré už tu nie sú medzi nami, na svoje staré matky, na ich vieru, lásku, oddanosť. Ak ich ešte máme tu na tejto zemi, tak im buďme vďační, preukazujme im trpezlivosť a lásku. Pán Boh to vymyslel dobre. Vymyslel to tak, že dieťa má vyrastať v rodine, ktorú tvorí otec a matka. Samozrejme, aj otcovia majú veľmi dôležitú úlohu, aby takisto povzbudzovali ku viere svoje deti, svoje vnúčatá. Pán Boh nám dáva svoju milosť, dáva nám svoje požehnanie. A tak buďme vďační za jeho dary, buďme vďační za jeho plán, buďme vďační za to, že on určil ten poriadok, muž a žena majú vytvoriť rodinu, ktorú tvorí otec a matka. Vážme si matky a dôverujme živému Bohu. Amen.